Čovi to na podobenstvo v Božom kráľovstve. Každý to prijal to semeno Kristovo, napadlo do srdca, sa narodil z Boha. No to semeno, ktoré prišiel zlodej večer, zasadil svoje semeno, čiže tu padlo do srdca tomu, ktorý nepochopil Božie kráľovstvo, ktoré hovorí Kristus, to bolo aj v záhrade. Prišiel zlodej a dal svoje semeno, z toho mu stala burina. Teraz počúvajte. Podľa toho poznať Božie deti a deti diabla. Počuj, jak rozpoznať. Čiže oni tvrdia, tá história, že to, čo sa dialo, tie veci podľa Trojice, podľa veľkého Konštantína, keď niekto neuveril, bol politický systém toho, že aj náboženský. To neuveril tú Trojicu, išiel do vyhnanstva a viete ďalej, čo sa stalo pre tú Trojicu, keď boli tie križácké vojny, kvôli čomu boli tie križácké a tie ďalej tie napadali tie zbory, ktorí zakladali apoštolové. Tí, ktorí zakladali apoštolové, verili, že je iba jediný Boh podľa zákona, hebrejského zákona, čo dostal Mojžiš. Títo prišli a kto neprijal toho trojjediného Boha, viete, čo sa stalo tých histórií. Že podľa toho poznáme Božie deti a diablové deti, ne? Ten, kto nekoná spravodlivo, nie je z Boha, ani ten, kto nemiluje svojho brata. Čo sa dialo v vás do dneska? Hej, títo Luciferovci, čo sa deje? Vidíš? Veď čo hovorí tvoja história? Čo ty ju obhajuješ? Až dokonca povedať, že je to správne. Že ty nie si učeník Pána Ježiša Krista, lebo v tebe, čo je nenávisť voči bratovi, že ty ustievaš to, čo chce Satan, borí, ničí, zabíja, vraždí.